Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže, dobrý deň kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby sa vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Na dnešné zastupiteľstvo dúfam, že vám všetkým boli v poriadku doručené materiály a máte ich k dispozícii. Pokiaľ teda je tomu tak, tak mi dovolte, aby som vám navrhol program tak, ako vám bol doručený na dnešnom rokovaní. Poprosím vás, budeme teda hlasovať o tomto programe. Ešte pre vás informáciu, sme vyznačenia schopní, dvaja poslanci, ktorí nie sú prítomní, sa ospravedlnili zo zdravotných a z pracovných dôvodov, takže dnes môžeme rokovať úplne v plnom rozsahu. Takže, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu programu, ktorý máte pred sebou v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o tomto programe dnešného rokovania. Ďakujem veľmi pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže budeme, ešte sa opýtam, prosím vás, máte niekto na doplnenie do tohto schváleného programu rokovania nejaký bod? Pokiaľ nemáte na doplnenie, takže budeme pokračovať takto schválenom programe rokovania. Na úvod vás chcem poprosiť, aby skutočne sme boli znovu opäť, pokiaľ možno, vecní, lebo vidíte, že už sú sprísnené opatrenia u nás a dokonca aj od budúceho týždňa sa tá situácia nelepší. Aj od pondelka budeme zaradení medzi červené okresy. Bohužiaľ teda stalo sa to, že dosť je prípadov priamo z toho školského prostredia v tomto okrese evidovaných, takže poprosím vás, skúsme aj my nejak byť taký efektívni, aby sme aj my do týchto čísel, do týchto dát neprispeli. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Prejdeme hneď k bodu číslo 2. Vzhľadom na to, že k uznesení sme nemali... ešte sme v bode 1. Ďakujem pekne, kolegyni mi to pripomenula. Takže ešte z tých procedurálnych vecí z bodu číslo 1. Voľba návrhovej komisie a voľba mandátovej komisie. Dovolte mi teda, aby som navrhol, aby dnes pracovala návrhová komisia v zložení tak, ako obvykle prvého čítam ako navrhovaného predsedu. Takže návrhová komisia v zložení pán poslanec Bálko, pani poslankyňa Repiska, pani poslankyňa Budinská. Máte niekto niečo na doplnenie alebo iný návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať v zložení návrhovej komisie. Poprosím zložiť návrhovej, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mandátna komisia navrhujeme, aby pracovala v takomto zložení inžinierka Kazimírová, pani poslankyňa Hricová a pán poslanec Obrtlík. Máte niekto nejaký doplňujúci údaj, iný návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať, zložiť mandátovej komisie, tak ako som prinesol hlasovanie o mandátovej. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti. Zaoberateľku zápisnice dnes určujem pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku z dnešného zastupiteľstva pani inžinierku Moniku Šmondrkovú. To je dnes z toho bodu číslo 1 všetko a prejdeme teda už do bodu číslo 2. To som vás upozornil, že kontrola plnenia uznesenia, pokiaľ neboli nejaké terminované uznesenia nesplnené, alebo bol termín nejaké uznesenia, ktoré dodnes by mali byť splnené, tak jednoducho do tohto bodu nemáme čo. A podľa rokovacieho poriadku, pokiaľ nemáme skutočne, tak je tam úplne zbytočne zaradiať ten bod číslo 2, ten obligatórny. Takže prejdeme rovno k bodu číslo 2 a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Tento bod číslo 2 začíname žiadosťou pána Františka Wolfa a pani Jany Valkovičovej. Prosím vás, opravte si hneď v tamtom bode, v bode číslo 2 a v tej druhej vete máte tam materiál v písomnej podobe.
inžinierka Jana Vlachovičová, ale v ostatných materiáli je Válkovičová, takže je to chyba v písaní, poprosím vás, opravte si to tam. Takže je to inžinierka Jana Vlachovičová, aj v tých ostatných materiáloch, aj v tej žiadosti je vedená takto správne a overovali sme teda po rokovaní mestskej rady, čo je správne a tam sa stala táto chybička, pretože ostatné časti tohto materiálu je to všetko v poriadku. Dobre, tento materiál predkladá, zároveň teda dovolte mi, aby som vám predstavil pani inžinierku Kaňovú. Pani inžinierka, skúste sa aj postaviť, poprosím vás, aby vás aj v televízii videli. To je pani poverená vedením správy majetku, takže to je pani inžinierka Dana Kaňová, ktorá tento materiál bude predkladať nám dnes na rokovanie zastupiteľstva. Takže pani inžinierka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Predkladáme vám k bodu číslo 2 k prevodom nehnuteľnosti a nakladania s majetkom mesta, bod číslo 2.1. Je to žiadosť pána Wolfa a pani Vlachovičovej o odkúpu mestského pozemku CKN parcela číslo 538/1, ktorá sa nachádza na ulici Slobody v Žarnovici. Odpredaj pozemku navrhujeme realizovať formou obchodnej verejnej súťaže, ktoré podmienky vám prikladáme v materiáli, ktoré máte pred sebou, čo znamená, že uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafa 9 odsek 2 písmena B zákona SNR číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci znení neskorších predpisov podmienky obchodnej verejnej súťaže na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta, predaj pozemku nachádzajúce sa v meste Žarnovica v zastávanom území na ulici Slobody okres Žarnovica, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti Žarnovica na liste vlastníctva 1788 ako parcela 538/1, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1324 m². Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Dobre, takže z vašej strany všetko, nech sa páči k tejto žiadosti otvárna rozprávu, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie je žiaden dotaz ani žiadna pripomienka, materiál, je to uvedené, to čo pre skrátkosť uvedla poverná pani vedúca. Dovolte mi teda, aby som ukončil tejto žiadosti rozpráva. Nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako je uvedené v texte, ktoré odporúčila dneska na svojom rokovaní zastupiteľstvo prijať v tomto znení. Poprosím vás, hlasujeme teda o návrh na uznesenie, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti bodu číslo 2. Ten materiál takisto predkladá pani inžinierka Kaňová. Nech sa páči, pani vedúca. Predkladáme žiadosť pána Várku o kúpu mestského pozemku parcela EKN číslo 679/6, ktorá sa nachádza na ulici Slobody v Žarnovici. Vzhľadom na uvedenú územnú plánovaciu informáciu, ktorú máte v materiáloch, OVIŽP neodporúča pozemok predať a zároveň Komisia výstavby investícií a životného prostredia neodporúča vyhovieť žiadosti o predaj pozemku, nakoľko výstavba rodinného domu na uvedenú pozemku nie je možná s prihliadnutím na platný územný plán mesta. Taktiež Komisia financií a správy majetku mesta vzala na vedomie stanovisko Komisie investícií a životného prostredia a jednomyselne sa s ním stotožnila. Návrh uznesenia je spracovaný v súlade so stanoviskami poradných komisí mestského zastupiteľstva nasledovne. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prejav vlastnického práva nehnuteľného majetku mesta predaj pozemku nachádzajúca v meste Žarnovica na ulici Slobody, okrese Žarnovica, je zapísaný v katastri Žarnovica na liste vlastníctva 1788 v registri E ako parcela 679/6, druh pozemku trvalý trávny poraz o výmere 1000 m² za účelom výstavby rodinného domu a nie je v súlade so záujmami mesta. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, končím rozpravu a dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská rada zastupiteľstvo prijať v takomto znení, ako to máte predložené materiál. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Hlasujeme.
Ďakujem. Nikto sa nepozval, nikto nie je proti. Ďalší bod je tiež žiadosť pána Roberta Gazdíka s manželkou Martou. Tento materiál taktiež predkladá pani Žita Kaňová. Nech sa páči, máte slovo. Pod bodom 2.3 predkladáme žiadosť pána Gazdíka a pani Gazdíkovej o odkúpenie mestského pozemku v Polovici CKN parcela 1138, ktorá sa nachádza na ulici Nad Mlynom v Žarnovici. Podľa územnoplánovacej informácie OVIŽP v zmysle platného územného plánu mesta Žarnovica vrátane jeho doplnkov lokalita sa nachádza, kde sa nachádza uvedený pozemok, patrí medzi plochy bývania v rodinných domoch. Komisia výstavby a investícia životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva neodporúča odpredať žiadateľom časť pozemku CKN parcela 1138 a komisia navrhuje ponechať pozemok v celosti vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financí a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a jednomyseľne sa s ním stotožnila. Návrh uznesenia je spracovaný v súlade so stanoviskami poradných komisí mestského zastupiteľstva nasledovne. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prejav vlastníckeho práva nehnuteľného majetku mesta predaj pol pozemku nachádzajúceho sa v meste Žarnovica v zastavenom území na ulici Nad Mlynom, vedený na liste vlastníca 1788 ako parcela 1138 trvalý trávny poraz o výmere 485 samozrejme celý plán polovicu nie je v súlade so záujmami mesta Žarnovica. Preto na prijatie uznesenia je teda potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nikto sa do rozpravy nehlási, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktorým sa stotožnila aj mestská rada v svojom rokovaní a odporúčila zastupiteľstvo prijať uznesenie znení, ktoré máte materiál. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledný bod. Je to vyradenie likvidácie nepotrebiteľného majetku. Tento materiál taktiež predkladá pani Mirka Kaňová. Nech sa páči, máte slovo. Predkladáme bod 2.4. Vyradenie a likvidácie neupotrebiteľného majetku. Autobusová zastávka Žarnovická Huta. Zastávka sa nachádza v strede prímestskej časti Žarnovická Huta pri hlavnej ceste smerom do mesta Žarnovica. Zastávka je zastaraná, zhrdzavená z dôvodu možného ohrozenia čakajúcich a okolujúcich obyvateľov. Navrhujeme jej vyradenie a následnú likvidáciu. Na miesto pôvodnej zastávky bude umiestnená nová zastávka. Z toho dôvodu navrhujeme uznesenie, ktorým mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie a likvidáciu neupotrebiteľného majetku mesta, to je z autobusovej zastávky Žartovická Huta, inventárne číslo 1962, ktorá bola obstaraná 21.10.1979 v obstarávacej cene 254,54 € a zostatková cena autobusovej zastávky je 0 eur. Všetko. Dobre. Všetko, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, pokiaľ máte nejaký dotaz, pripomienku. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte predložené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 3 a to je výročná správa mesta za rok 2020. Tento materiál predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Výročná správa je zostavená v zmysle zákona o účtovníctve z najnovších predpisov. Ak má účtovná jednotka povinnosť zostaviť aj individuálnu výročnú správu, môže údaje z individuálnej výročnej správy uviesť v konsolidovanej výročnej správe a individuálnu správu nezostavovať ako samostatný dokument. V takomto zložení vám aj predkladáme výročnú správu. Bude uložená do registra účtovných závierok. Podľa názoru nezávislého auditora riadna aj konsolidovaná účtovná závierka verejnej správy, ktorú zostavila materská účtovná jednotka mesto Žarnovica, poskytuje pravdivý a verný obraz konsolidovanej finančnej situácie k 31. decembru 2020
a jej konsolidovaného výsledku hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Individuálnu aj konsolidovanú účtovnú závierku overila spoločnosť Makroaudit. Ďakujem. Všetko. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby som otvoril k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktorým sa stotožnilo aj mestská rada svojom rokovaní a odporúčila v takomto znení prijať aj zastupiteľstvo, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie túto správu. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je ďalšia časť bodu číslo 4 a to je monitorovacia správa. Mestského zastupiteľstva dňa 29. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Podľa zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy a odmene a doplnení niektorých zákonov súčasťou programového rozpočtovania je monitorovanie a hodnotenie finančného a programového plnenia programového rozpočtu. Monitorovanie sa vykonáva k 36. rozpočtového roka. Dňa 8. septembra 2021 na zasadnutí Komisie financií a správy majetku bola monitorovacia správa programového rozpočtu mesta Žarnovica k 30.6.2021 predložená Komisii financií a správy majetku, ktorá ju zobrala na vedomie a odporúčila predložiť mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Kolegyni, kolegovia, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktorým sa stotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní pre dnešné rokovanie mestskému zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujem o návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 5, a to je zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 8. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2021 nasledovne. V bežných príjmoch mesta povolením zvýšených príjmov rozpočtujeme navýšenie 26 195 eur na položke dan z príjmov fyzických osôb a na položke administratívne a iné poplatky navyšujeme rozpočet 8 082 eur. V bežných príjmoch rozpočtových organizácií základná umelecká škola Dolná 25 povoleným zvýšením príjmov rozpočtujeme navýšenie 1000 eur ako zvýšenie na položke ostatné príjmy. Sú to preplatky prijaté, preplatky z energií za rok 2020. Tieto finančné prostriedky navrhujeme zapojiť vo výdavkovej časti rozpočtu mesta v podprograme 1.1. vo výške 6000 na zabezpečenie stravovania zamestnancov, v podprograme 8.3 základná umelecká škola vo výške 1000 eur na nákup okenných žalúzií a v programe 11 podľa jednotlivých bytových domov, ktoré sú zaradené v podprogramoch 11.1 až 11.5, tak ako je uvedené v prílohe materiálu, a v podprograme 15.1 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti na bežné výdavky vo výške 1412. Na úhradu preplatkov z vyúčtovania energií za rok 2020. Pripomienky k návrhu rozpočtového opatrenia neboli žiadne. Návrh bol predložený členom Komisie financií a správy majetku na jej zasadnutí 8. septembra 2021. Komisia uvedený dokument vzala na vedomie a odporúčila schváliť mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ teda sa nikto nehlási, dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktorý tento návrh odporúčila v tomto znení prijať aj mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvu dnes konanom. Takže poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k bodu číslo 6 a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2001 určovanie názov ulíc a iných verejných priestranstiev. Tento materiál predkladá pani prednostka, pani magister Rybárová, nech sa páči. Podľa paragrafu 6 a paragrafu 2b zákona o obecnom zriadení sa určujú názvy ulic a verejných priestranstiev všeobecne záväzným nariadením obce. Ustanovenie paragrafu 2b upravuje kompetenciu mesta v súvislosti s označovaním ulic a iných verejných priestranstiev. Takáto kompetencia vecne prislúcha mestu z dôvodu, že ide o úrovni, ktoré sú úzko spojené s rozvojom na ich území. Keďže mesto Žarnovice nemá prijaté takéto VZN, mestský úrad pripravil návrh znenia všeobecne záväzného nariadenia určovanie názov ulic a verejných priestranstiev aj zmene meste Žarnovica. Návrh VZN bol zverejnený na úradnej tabuli mesta na elektronickej tabuli od 2. septembra. Fyzické ani právnické osoby nepodali v lehote žiadnu pripomienku, teda do 11. septembra. A teda v prílohe tohto materiálu máte aj žiadosť, ktorú sme adresovali na prezidiu policajného zboru, keďže sme mali také rôzne názory, že či náhodou, keďže príloha tohto VZN-ka je zoznam všetkých ulíc, ktoré musia obsahovať aj názov ulica, či to náhodou nebude problém aj s občianskými preukazmi, keďže väčšina ulic to slovo ulica a nemalo v názve, ale prišla nám odpoveď, že teda nie je to problém a nemusia sa meniť občianske preukazy. Čiže to nezaťaží ani rozpočet mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ teda sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7. Návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 4 z roku 2021 určenie spádovej materskej školy zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimíra, nech sa páči. Toto školského roku 2021-2022 sa do materskej školy zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica prvýkrát prijímali deti na povinné primárne vzdelávanie detí, ktoré dovršili 5 rokov veku do konca augusta 2021. Keďže legislatívne zmeny boli v školskom zákone stanovené tým, že deti s trvalým pobytom v mestských častiach Žarnovica, Kahúta, Duchavica, Deviské Poznámčie a meste Žarnovica mali by mať zabezpečenú spádovú materskú školu, v ktorej je garantované miesto pre každé dieťa. Spádovo sa týka len materských škôl vedených obcov, netýka sa cirkevných ani súkromných materských škôl. Z uvedeného dôvodu sme vlastne predložili návrh tohto VZN-ka číslo 4 o určení spádovej materskej školy a aby sme si ako aj zriaďovateľ splnili zákonnú povinnosť a garantovali miesta materskej školy pre deti s trvalým pobytom mesta Žarnovica a jeho prímestských častiach. Samozrejme právo rodiča zákonného zástupcu vyvracia naplnenie povinného primárneho vzdelávania pre svoje dieťa aj inú ako spádovú materskú školu podľa trvalého pobytu je podmienené dostatkom kapacity o vybranej materskej škole. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Otvorím k tomuto bodu rozpravu, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, s ktorým sa stotožnila mestská rada, aby mestské zastupiteľstvo schválilo uznesenie v tomto znení. Hlasujeme, poprosím vás o uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k bodu číslo 8 a je to doplnok číslo 2 k všeobecnom záväznom nariadeniu číslo 6 z roku 2020 určenie výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, materskej školy, dieťa školského zariadenia na území mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. V súlade s paragrafom 6
zákona číslo 596 z roku 2003 o štátnej správe školstva a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov mesto Žarnovica určuje doplnkom číslo 2 k VZN číslo 6 z roku 2020 výšku finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na príslušný kalendárny rok pripadajúci na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia, ktorých je zriadovateľom. Cirkevnému zriadovateľovi je mesto povinné poskytnúť finančné prostriedky na mzdy a prevádzku vo výške 90% zo sumy určené pre školské zariadenia, ktorých je zriadovateľom v zmysle VZN číslo 6 z roku 2020. Týmto doplnkom navrhujeme zmenu v prílohe číslo 1 k doplnku VZN číslo 6 roku 2020, a to na žiaka základnej umeleckej školy vo všetkých formách vyučovania výška príspevku na prevádzku a mzdy na žiaka sa navrhuje vo výške 908,68 €. Pripomienky k návrhu doplnku neboli žiadne. Návrh doplnku bol predložený na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktoré sa konalo 8.9.2021. Komisia financií a správy majetku odporúča Mestskému zastupiteľstvu Žarnovici schváliť návrh doplnku číslo 2 k VZN číslo 6 roku 2020. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Dovolte mi teda, aby som odpovedal k tomuto budú rozprávu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi, aby som ukončil rozprávu. Nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť v tom znení, ktorý máte materiál. Poprosím, hlasujeme za návrh tohto uznesenia, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9, návrh 4. vydania rokovacieho poriadku. Komisii poprosím, tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Čiže kvôli mimoriadnym situáciám môžu nastať aj rôzne obmedzenia, ktoré zabraňujú uskutočneniu rokovania komisie, navrhujeme v rokovacom poriadku komisii mestského zastupiteľstva doplniť článok 6, odsek 6, ktorého znenie je: vo výnimočných prípadoch zabraňujúcich uskutočneniu rokovania komisie je možné prijímať uznesenia komisie písomným procesom per rollam, a to po predchádzajúcom súhlase predsedu komisie. Následne v článku 7, doplnenie odseku 3, znení: v prípade prijímania uznesení komisie per rollam sa vedie evidencia o hlasovaní jednotlivých členov komisie, ktorá je prílohou zápisnice z písomného procesu. A v článku 7, odsek 4, doplnená veta: uznesenie je prijaté, ak zaň hlasuje nadpolovičná väčšina prítomných členov komisie. V prípade prijímania uznesení komisie per rollam je uznesenie prijaté, ak sa hlasuje nadpolovičný počet členov komisie. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte k tomu nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako ho máte v materiáli. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je odvolanie a schválenie člena dozornej rady. Stále na personálne zmeny, ktoré nastali, tak tento materiál predkladá pani zástupkyňa primátora, pani kolegyňa, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Ako je uvedené v dôvodovej správe, členov dozornej rady Mestskej obchodnej spoločnosti schvaľuje mestské zastupiteľstvo. Táto dozorná rada má 5 členov, sú nimi traja poslanci mestského zastupiteľstva a traja zamestnanci mestského úradu. Tým, že vlastne inžinierka Lucia Beďková k poslednému augustu požiadala o skončenie pracovného pomeru dohodou, tak navrhujeme, aby bola nahradená dočasne poverenou vedúcou inžinierka Dana Kanová. Dobre, všetko? Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som predniesol návrh na uznesenie, kde mestská zastupiteľ odvolala členstva dozornej rady mestského podniku služieb inžinierku Luciu Beďkovú. Poprosím, hlasujme o tomto návrh na uznesenie.
Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za členov dozornej rady mestského podniku služieb SRO inžinierku Dániu Kaňovú, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme za toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Tým sme prešli ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 11, návrh strategického dokumentu programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2021 s výhľadom do roku 2030. Tento materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka, máte slovo. Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta je spolu s územným plánom základným a kľúčovým nástrojom pre riadenie samosprávy. Dokument vychádza z poznania situácie konkrétnych potrieb občanov, podnikateľov, zaujímavých skupín a ďalších subjektov na území. PASR je vlastne výsledkom strategického plánovania. Dôvodom pre vypracovanie nového PASR je nevyhnutnosť jeho spracovania ako základného strategického dokumentu. Je tiež nevyhnutným dokumentom na čerpanie eurofondov v programovom období v rokoch 2021 až 2027. O zámere a začiatku spracovania tohto dokumentu bola verejnosť informovaná prostredníctvom webovej stránky, následne boli vytvorené pracovné skupiny pre 4 tematické oblasti. Participácii na tvorbe PHSR bola oslovená aj verejnosť, sociálno-ekonomickí partneri pôsobiaci na území mesta. Čiastkové výstupy zo spracovania PHSR boli po celý čas tvorby dostupné na webovej stránke mesta s možnosťou pripomienkovania zo strany verejnosti. Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta na obdobie 2021 až 2027 s výhľadom do 2030 bol spracovaný v súlade s metodikou tvorby a implementácie programov hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja regiónov, programov rozvoja obcí a skupín obcí s uplatnením princípov udržateľného smart rozvoja. Dokument bol pripravovaný v spolupráci zamestnancov mesta, členov pracovných skupín a dodávateľa Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Ďakujem pekne. Pre prípad, že v rozprave, ktorú otváram teraz, je tu k dispozícii aj spracovateľ konkrétne do celého tohto materiálu. Pán Húdec ako projektový manažer, pokiaľ by ste mali na neho nejaké dotazy, nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pretože mnohí ste sa už oboznamovali priebežne v tých jednotlivých skupinách na tých sedeniach, takže ja predpokladám, že ste sa oboznámili celkom podrobne s týmto materiálom. Takže pokiaľ nie sú pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. Nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré je k znení. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje dokument program hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je vlastne bod číslo 12 a dostali sme sa k týmto koncepčným zámerom rozvoja škôl. Tieto materiály jednotlivé predklady zase pani riaditeľky, ktoré sú tu prítomné za jednotlivé zariadenia. Prvý materiál je zaradený ako vyhodnotenie koncepčných zámerov rozvoja základnej školy na ulici Fráňa Kráľa. Tento materiál predkladá pani riaditeľka. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. V dokumente vyhodnotenie koncepčného záveru základnej školy za predchádzajúci školský rok vyhodnocujeme 3 oblasti. Prvou oblastou je výchova a vzdelávanie, kde sú vyhodnotené ciele v oblasti pedagogickej koncepcie, v oblasti projektov a rozvoja ľudských zdrojov. V ďalšej druhej oblasti vyhodnocujeme ekonomiku, a to hlavne rozvoj materiálno-technickej základne. A v tretej oblasti je vyhodnotenie prezentácie školy na verejnosti, čiže akým spôsobom škola bola prezentovaná na verejnosti. Takže ďakujem, z mojej strany všetko. Ďakujem. Poprosím poslancov, ak majú nejaké otázky, otváram rozpravu. Základnú školu na túto koncepciu. Ďakujem, tak dáme hlasovať. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej školy na ulici Fráňa Kráľa 838
zároveň si na školský rok 2020-2021. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Ustrpenia. Pod bodom 12.2 je vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja materskej školy na ulici Andrea Sládkoviča Žarnovici. Poprosím pani riaditeľku Olgu Zmorajovú, aby odprezentovala svoje vyhodnotenie. Ďakujem za slovo. Tak ako aj základná škola má vyhodnotenie to koncepčného zámeru, tak my to máme v tých určitých oblastiach, to zhodnotenie. Je tam situačná analýza, vyhodnotenie úloha cieľov určených v tom koncepčnom zámere materskej školy, zamerané predovšetkým na zhodnotenie tých cieľov a úloh, ktoré sa rozvíjali počas toho školského roku. Máme tam potom záverom zhodnotené, že vlastne nie všetky tie ciele a úlohy sa nám podarilo splniť vďaka aj tej pandemickej situácii, ktorá bola, takže v ich plnení ďalšom budeme pokračovať aj v tomto školskom roku, aby boli splnené. Tak asi všetko, ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kolegovia poslanci, máte nejaké pripomienky, dotazy na pani riaditeľku? Ak nie, tak dám hlasovať. Návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča 1130 Žarnovici za školský rok 2020-2021. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Ďalším študentom školským je Základná umelecká škola. Poprosím pani riaditeľku, aby ho prezentovala. V dokumente vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja Základnej umeleckej školy Žarnovica k 30.6.2021 máme vyhodnotené tiež určité ciele a úlohy, a to skvalitnenie výchovno-vzdelávacieho procesu, odborný rast pedagogických zamestnancov, personálne a materiálno-technické zabezpečenie. V dokumente uvádzame, ktoré úlohy sa splnili a ktoré sa nesplnili a ktoré sa splnia alebo sa čiastočne splnili. Niektoré úlohy sa neplnia z dôvodu distančnej výučby alebo z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov. Viacero úloh sa snažíme plniť, či už v rámci vzdelávania, pokiaľ sa dá, alebo v rámci materiálno-technického zabezpečenia, pokiaľ nám to situácia dovolí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ja sa ospravedlňujem za krátku neúčasť. Potreboval som vyriešiť ešte niečo s kolegom. Dobre, takže ďakujem pekne pani riaditeľka, kolegyni, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči, máte niečo do rozpravy. Pokiaľ nie, dovolím, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru základnej umeleckej školy, tak ako je vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme sa dopracovali k poslednému z týchto materiálov, a to je materiál, ktorý predkladá pani riaditeľka Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Vyhodnotenie koncepčného zámeru Centra voľného času je takisto vypracované v 4 bodoch, ale keďže situácia bola v školskom roku taká, aká bola, že v podstate naše zariadenie bolo, teda práca alebo činnosť nášho zariadenia bola na 95% pozastavená, čo v podstate akože sa odvíja aj vo výchovno-vzdelávacej činnosti. Takisto na to nadväzovala aj ekonomická činnosť nášho zariadenia, keďže sme nevyplácali dohody externým zamestnancom, nemali sme akože prepravu a vlastne platili sa len zazmluvnení dodávatelia, ktorých vlastne akože každý mesiac sme potrebovali, tak sa tam ušetrili určité finančné prostriedky. No a čo sa týka prezentácie, tam takisto, pokiaľ bolo čo, tak sa prezentovalo, ale hlavne chcem povedať, že prvýkrát naše zariadenie organizovalo vedomostné olympiády distančnou formou a
musím povedať, že všetky okolité školy sa vo veľmi dobrom a hojnom počte akože do týchto olympiád zapojilo, takisto aj vyzdvihujem prácu základnej školy na ulici Fráňa Krála, ktorá takisto akože tie svoje deti motivovala takýmto spôsobom, takže prvýkrát celku dobre, takže dúfam, že tento školský rok bude ďaleko lepší a ako bol ten predošlý. Toľko z našej strany. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Dúfam, že všetci dúfame, aj vy ako štatutári týchto školských zariadení, že ten školský rok, ktorý sa teraz rozbehol, že bude snáď lepší, ako bol ten predchádzajúci. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo schváluje vyhodnotenie koncepčného zámeru. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. A nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 13 a to je správa z kontrol hlavnej kontrolorky mesta. Tento materiál predkladá pani Žerka Balková, nech sa páči. Takže od posledného zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Jedna kontrola je kontrola dodržiavania, teda kontrola súladu výkonu verejnej moci elektronicky, teda podľa zákona o e-governmente. Kontrola sa zamerala na niektoré plnenie niektorých povinností a ustanovenie zákona, hlavne na prácu s elektronickou schránkou, vytvárenie elektronických dokumentov, ich doručovanie elektronickou listinnou formou, ich autorizáciu a ďalšie úkony, tak ako to máte v predloženej správe. Kontrolou bolo zistené niekoľko nedostatkov, ku ktorým smerovali uložené odporúčania, ktoré sú zamerané jednak na odstránenie zistených nedostatkov, ale aj na vytvorenie vnútorného systému súvisiaceho s výkonom verejnej moci. Ďalšou kontrolou bola kontrola, ktorú v súlade so zákonom o obecnom zriadení, o ktorú ma teda požiadal primátor mesta z dôvodu, že vec neznesie odklad, bola to vlastne kontrola vybavenia sťažnosti, ktorá bola postúpená finančnou správou Slovenskej republiky. Tak ako je uvedené v jednotlivých bodoch testu, som kontrolovala súlad vybavenia konkrétnej sťažnosti so zákonom o sťažnostiach, kontrolou som nezistila nedostatky a teda z kontroly bola vypracovaná správa, na základe ktorej bola vypracovaná ďalšia zápisnica z prešetrenia sťažnosti a bude odpovedané vlastne sťažovateľovi. Takže toľko z výkonu mojich kontrol v poslednom období. Nech sa páči, ak máte nejaké otázky. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči v rozprave. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hlavnej kontrolorky mesta o výsledku kontrol, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Dostali sme teda až k bodu číslo 14 a to je v programe rokovania petícia za úplnú výstavu proti rukových opatrení. Určite viete, mnohí ste sa s tým aj stretli, boli ste aj požiadaní tými, ktorí jednoducho boli v tom organizačnom výbore tohto petičného výboru a s tým, že vlastne sme to dali do programu rokovania z toho dôvodu, že táto petícia nám bola doručená síce v kopii, pretože nie je to v našej kompetencii. A ja teda som považoval, ako aj mnohých z vás, ktorí ste podpísali túto petíciu, tak ja som považoval za potrebné ešte aj z pozície vedenia mesta s prievodným listom doplniť túto žiadosť, alebo respektíve tú požiadavku toho petičného výboru, pretože
som to vnímal niečo ako pozitívne, lebo my už niekoľko rokov sme sa snažili na túto problematiku upozorňovať, že tie normy sú tam prekračované. A čo teda bolo poslednou kvapkou do tej iniciatívy, z ktorej sme sa trochu tešili, že budú v dohľadnej dobe vybudované tie protihlukové opatrenia. Bohužiaľ, odvolanie bolo úspešné Národnej diaľničnej spoločnosti a hlavný hygienik ministerstva dopravy predĺžil ten termín, čož teda my považujeme za nepriateľné. Preto sme aj prijali ten petičný výbor a zároveň teda sme ako mesto a primátor mesta s prievodným listom požiadal kompetentné orgány o to, aby skutočne už sa venovala náležitá pozornosť tejto problematike kompetentnými orgány. Takže z mojej strany asi všetko. Tento materiál je taký doplňujúci materiál, ale nech sa páči, cez to všetko ja otváram k tomuto bodu rozpravu, pokiaľ by ste sa chceli vyjadriť. Myslím si, že o tom už bolo dosť písané na rozprávanie, pokiaľ teda nechcete a nemáte záujem, alebo ste sa už vyjadrili v petícii. Takže ďakujem pekne, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o tom uznesení, tak ako je navrhnuté v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tom uznesení zastupiteľstva, sa berie na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdrží, nikto nie je proti. Toto bol bod číslo 14 a bod číslo 15 je bod rôzne. Pani zástupkynia, nech sa páči do bodu rôzne. Ďakujem pekne, ja by som chcela informovať kolegov a širokú verejnosť. Končí funkčné obdobie pani riaditeľky materskej školy na ulici Marina Sládkoviča pani Zmorajovej a mesto v mysle zákona vyhlásilo výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa a riaditeľky s nástupom od 1.11.2021. Všetky informácie sú uvedené na webovom sídle mesta Žarnovica. Písomnú prihlášku o zaradenie do výberového konania s dokladmi a prílohami je možné doručiť osobne alebo poštou najneskôr do 1. októbra 2021 do 12. hodín na mestský úrad. Ďalšiu informáciu, ktorú by som vám chcela povedať, je, že od 16. do 22. septembra 2021 prebiehal projekt Týždeň dobrovoľníctva 2021. Mesto Žarnovica, konkrétne oddelenie kultúrnych iniciatívne v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom s neziskovou organizáciou Stefania a so základnou školou na ulici Pána Kráľa sa zapojil do tohto projektu. Aktivita bola pod názvom Čistíme naše mesto, v rámci ktorej sa včera čistilo okolie Kalvárie a Muchovho vrška. My ako iniciátor z mesta v spolupráci s tými hasičmi do Stefania a základnou školou sme boli zaregistrovaní, no bohužiaľ, že vlastne nikto na tej stránke oficiálne sa neprihlási, neregistroval sa. Tak ďakujeme všetkým tým, ktorí boli včasom tohto projektu. Ďalej by som chcela informovať kolegov poslancov, ktorí podporili rozpočtové opatrenie, kedy sa presúvali finančné prostriedky na rekonštrukciu sociálnych zariadení materskej škole na ulici Petra Jelenického. A týmto kolegov a teda aj širokú verejnosť, že v priebehu mesiaca augusta bola uskutočnená rekonštrukcia sociálnych zariadení materskej školy na ulici Petra Jelenického v celkovej čiastke cca 18 tisíc. Poprosím kolegyňu, aby ukázala teda túto dokumentáciu pred rekonštrukciou a po rekonštrukcii, aby ste teda mali informáciu, tí, ktorí tam nemáte dieťa, ale tam nechodíte, že ako to bolo predtým, ako to je teraz. Teraz je to takto. Tak prišiel aj na to zariadenie, lebo vlastne veľmi dobre viete, ako to bolo po minulé obdobie, alebo teda možno v prvom pol roku alebo minulom roku, že sa budovali odstavné plochy pre parkovacie miesta, potom sa bola oprava odtapových chodníkov. Zhruba za tých cca 3 roky sa investovalo do rekonštrukcie len tejto materskej škole cca 46 tisíc. Do tej minulosti sa možno nejdem nejako vrátať, to určite každý viete, že čo sa týkalo rekonštrukcie celkovej materskej školy, bolo to zhruba 253 tisíc a to potom ešte nepočítam ďalšie veci, to bolo okolo 15 tisíc, kde dávali možno parkety, kde sa robila kuchyňa,
kde sa obklady potom v tých chodbách, pri kuchyni, no a materiály na podlahy, takže to bolo ďalších zhruba tých 15 tisíc. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za to podporenie aj toho opatrenia rozpočtového, pretože vidíte, že sa to zrealizovalo, je to pekná vec a myslím si, že tí deti aj tí rodičia si to zaslúžia. Takže aj z mojej strany ďakujem tým, ktorí ste podporili to opatrenie. Ja by som bude rôzne pokračoval, že chcem poďakovať všetkým, aj vám, ktorí ste či už svojou účasťou alebo akýmkoľvek iným spôsobom prispeli k Dňom mesta. To znamená, že chcem teda poďakovať všetkým zamestnancom Mestského úradu, spoluorganizátorom Základnej umeleckej škole, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu novému v tých tradíciách podujatiu, ktoré sme sa rozhodli aj mimo iné kvôli tejto situácii, ktorá dnes sa začína prejavovať dosť nepríjemne, to spraviť v takých väčších priestoroch, a keďže tie priestory už vizuálne sú upravené na to, aby aj užívaním fakt slúžili na takéto pekné podujatie. Takže ešte raz vám všetkým, ktorí aj len tou návštevou ste podporili a vlastne tým pádom ako keby ste si vážili to, čo aj tí zamestnanci v krátkej dobe, relatívne krátkej dobe, keď sme sa museli rozhodovať, či tie dni mesta zorganizujeme, a skutočne aj všetkým občianskym združeniam, ktoré tam aktívne prispeli k tomu, že ten program tam bol veľmi, veľmi pestrý a veľmi príjemný, a mnohí tí účastníci, ktorí tam boli, tak si to skutočne pochvalovali, takže ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa na tomto podielali. Ďalej ešte bude rôznom, keď mám slovo, chcem vám povedať, že už teda čo sa týkalo tých aktivít ohľadne Všeobecnej úverovej banky, bolo to dosť prezentované. Jednoducho, ja som už reagoval prvýkrát som reagoval, ešte keď to ani oficiálne nikomu neoznámoval, dozvedel som sa to úplne tak nejak divne, úplne z inej ceste, nám ako klientovi to nedali ani vedieť, ale k tým, že sa dozvedel, dokonca ani vlastníkovi nehnuteľnosti to nedali vedieť, preto majú dvojmesačnú výpovednú lehotu, ale ja som oslovil priamo toho generálneho riaditeľa s tým, že prišla odpoveď od generálneho riaditeľa a vlastne to už vypracovalo oddelenie metodiky riadenia podnetov klientov. No a oni nám odpovedali tak ako nejako, že to je v rámci ich stratégie a že budú v tom pokračovať, takže toto je len jedna z tých bank, ktoré už predtým, alebo teda pobočí, ktoré už predtým boli na Slovensku zrušené, teraz sa rušia tieto a rušiť sa ešte budú ďalšie. Cez to všetko ja som zareagoval tým listom a opätovne som poprosil aj starostov z pádových obcí, že sa to týka bezprostredne aj tých ich občanov, ktorí nie sú schopní vykonávať alebo užívať z akýkoľvek dôvodov, či už teda nedostupnosti, ja neviem, možno internetu a podobne, elektronické služby, tak to je cieľová skupina, ktorá si myslím, že najviac bude týmto ich opatrením postihnutá. Takže znovu som ich oslovil, doteraz sme dostali odpoveď, takže neviem, či tá odpoveď ešte príde. Možno, že by to bolo príjemné prekvapenie, keby zareagovali na požiadavku, ktorú sme spoločne adresovali všetci primátori a starostovia tejto spádovej oblasti znovu priamo na pána generálneho riaditeľa. Neviem jednoducho celkom pochopiť, ale na druhej strane finančný sektor je to skutočne oblasť veľmi tvrdého biznisu, a pokiaľ viete, ako to dneska vyzerá s finančnými trhmi a s celkové s menovým systémom, či už v našej krajine, alebo aj všetko vo svete. Takže robia určite všetky opatrenia, ktoré im znižujú ich fixné náklady, pretože nevedia už ich peniaze zarobiť, alebo nevedia s peniazmi klientov zarábať také peniaze, aby generovali aj zisk a aby aj udržali tú veľmi vysokú fixnú čiastku na prevádzke týchto ich pobočiek. Takže uvidím, ako zareagujú. A samozrejme, že v tejto poslednej výzve som ich požiadal s tým, že ich navrhované nejaké riešenie, ktoré odporúčajú, sú určite nepriateľné,
pre tých klientov do budúcna, ktorí možno z tých pádov oblasti by museli chodiť za takouto službou, ktorú si nevedia zabezpečiť elektronicky 30 a viac kilometrov. Ale zároveň som povedal, že teda pokiaľ by sa ich stanovisko nezmenilo, tak ja považujem z našej strany úplne logické prehodnotiť to ich a v prípade, že sa nestotožnia s tým našim názorom, všetci budeme nútení a budeme robiť všetko preto, aby sme s obyvateľmi hľadali ústretovosť pre naše potreby v zostávajúcich pobočkách ostatných bankových subjektov, ktoré tu sídlia. To znamená, aby sme ich podporili, pretože určite takéto dopady budú aj pre nich dosť nepríjemné, ktoré dnes sa dejú na finančných trhoch. Ale keď by sme to nespravili, tak možno by sa stalo, že tu budú už len nejaké bankomaty a vkladomaty a niečo podobné. Takže z mojej strany asi pre vašu informáciu, čo sa týka situácie banky, pretože máme tu ešte ďalšie tri banky, ktoré sú tu etablované, je to Poštová banka, je to Prima banka, je to Slovenská šporiteľňa, takže z mojej strany asi toľko, čo sa týka tejto problematiky. Ďalej, ešte čo vám chcem oznámiť, a to je v podstate dobrá správa, že po 10 rokoch Najvyšší súd Slovenskej republiky rozhodol vo veci našej kasačnej sťažnosti v spore s Úradom pre verejné obstarávanie a rozhodol v prospech nás, takže dúfam, že ešte to právo u nás nikto nekriví tak, aby možno sme sa nestretli s takýmito dobrými rozsudkami, že nám dali zapravdu asi z tých 10, neviem, či 7 bodoch kasačnej sťažnosti, tak ako to konštatoval aj kasačný súd. Takže je to týmto najvyšším súdom zrušené to rozhodnutie a vrátené naspäť správnemu orgánu, takže vec sa vracia naspäť žalovanému na ďalšie konania a rozhodnutie. To je Úrad pre verejné obstarávanie, kde ho zavezujú vo výrokovej časti, aby rešpektoval ich nález v tomto spore, kde sa stotožnil aj s kasačnou sťažnosťou a teda aj so stanoviskom kasačného súdu, pretože ten nám dal taktiež zapravdu v našich námietkách. Viete, že to bol spor, kde sme museli mať vinkulovaných zhruba 70 tisíc a dnes sa o tejto veci konečne rozhodlo, takže dobrá správa, neviem, ako dlho to bude správnemu orgánu trvať, ale konečne teda nejaký výsledok je tu. Uvidíme, ako to ďalej pôjde. Takže z mojej strany to budú rôzne, je to asi všetko. Ja ešte by som... Pardon, pani Zemovská, nech sa páči. Ja by som ešte chcela informovať poslancov. Včera som vám posielala mail, neviem teda, či prišiel všetkým. Ak náhodou nie, tak ešte raz to aj tu poviem, že pripravujeme už rozpočet teda pre nasledujúce roky 2022 až 2024, tak ak teda máte nejaké návrhy do neho, tak by som vás chcela poprosiť, aby ste ho potom poslali mne na mail a v kópii pani inžinierke Budinskej. Ďakujem. Dobre, takže pokiaľ sa týka bodu rôznosť, nebo bode rôznosť, nech sa páči kolegyne, kolegovi. Pokiaľ teda nikto sa nehlási do bodu rôzne, dovolte mi, aby som ukončil tento bod a prešiel k bodu číslo 16, to sú interpelácie poslancov, kolegyne, kolegovi, nech sa páči. Pokiaľ nemám ani interpelácie, dovolte mi teda, aby som ukončil bod číslo 16 a sme v bode číslo 17, kde vám chcem veľmi pekne poďakovať za adresné rokovanie, vecné, praktické v dnešnom zastupiteľstve a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Takže ďakujem pekne za účasť vám všetkým a dovidenia na ďalšom zastupiteľstve. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.